A je odstartované, takže posledné družstvo v prvom kole je na Rambodráhe. Nepoplete si nohy. Máme vysunutú jednu topánku, už výborne. Takže máme dve ceny do tomboli, dve topánky. Takže traktoristi, poďme, preválkame. Preválkať poriadne. Až teraz môžete bežať. Takže kto bude krývať, opakujem, kto bude krývať, stratil topánku, čakal prigumák. No a máme. Vedenie sa nám plní, pečky sú plné, troška ťažké, rozdielovač nám funguje. A máme pravý prúd a na ľavý si počkáme.